Čaute. SD card speed low, nevadí. My sme speed fast. Ideme hore. Na jeden z týchto vrcholov. Tam je. A ideme tam, nekaz to. Toľko k tomuto trápnemu intru. V skratke sme sa hecli a odišli autom do talianských Alp na 6-dňový hike. Nevieme úplne do čoho ideme, pretože trasu nám robil ChatGPT, ale pankačinu máme radi. Po približne 2 hodinách sme sa dostali do Refugio Locatelli. Ide o jednu z mnoha horských chát, ktoré sú umiestnené na traily. Môžete sa tam najesť, ubytovať alebo sa len tak kochať výhľadmi. Okolie nás však totálne odrovnalo svojou atmosférou a pochmúrne dažďové podmienky tomu len pridali v dobrom slova zmysle. Povedz, čo sa stalo, čo sa ide deť a čo sa deje. Takže začínali sme z minulej chaty, to bolo asi najväčšie prevýšenie, ktoré sme zatiaľ mali. Myslel som si, že to bude ľahké, ale bolo to dosť náročné. Jako mali sme zastávku asi každú pol hodinu. Keď sme vyštúpali celý ten kopec, tak ten výhľad bol fakt brutálny a hneď za 5 minút sme sa dostali k tejto tu na chatke, vlastne kde nás obslúžil veľmi v pohode typek. Objednali sme si typicky jedné špagety Vitamita, potom sme si Spirit, ktorý tu vyrábajú oni osobne, ktorí nám odporučili, a ešte sme si zobrali pivko. A ty čo si zistil? Ja som chcel si zapojiť telefón a som to dával do tej lampy, vieš čo. To je Kinder pivko. Kinder pijevo, kámo. 0,2. Ale tá zase toho dostal koľko? To je to strašne veľa. Začávame v daždi aktuálne na ďalšiu chatu. Není toho vidieť veľa, ale akože by som to asi zhodnotil tak, že radšej budem kráčať v daždi ako v slnku a teple. Takže si to užívame, že není horúco a nikto tu není, všetci sú skrytí, takže vlastne to tu máme celé pre seba, takže teraz máme nejakých 30 minút na ďalšiu chatu. Tam si dáme asi ďalšie pol deci a buď prespíme u nich, alebo si nájdeme nejaké miesto na stán. Po približne 2,5 hodinách sme si uvedomili, že to tak asi ďalej nepôjde a že potrebujeme plán B. Našťastie mali v najbližšej chatke presne posledné 4 voľné miesta. Škoda, že nás jedna noc vyšla ako mesačný nájom na Slovensku, ale na výber sme veľmi nemali. A dali sme si raňajčky sladké, kavičku. Jadičovku dáme dali. Dali sme si poldo. Dali sme si poldo, stretli sme Američana. 8:24 ráno. Ideme sa zbaliť z tejto izby a ideme vymyslieť bojový plán, aby sme nezmokli zase Je to tak dávne, to vidno celé za mnou. Vidno to celé. Jo, takže čaute. Dneska máme druhý deň chodenia. Včera bolo druhý deň je dneska, ne? Ale halus je, že akože hajkujeme už to, čo bolo naplánované na tretí deň. Ale problém je, že po dnešku nás čaká 18-hodinový hajk, takže to budeme musieť tak splitnúť na 2 dni, alebo na 2 časti. Zjazdiť sa trošku busom a tak, takže zatiaľ sa krásne vyčasilo, je to tu nádherné. Neprišli sme oni. Vidíš tam? Ale tam hore. Dolomites, bro. Tam by som sa šiel kúpať. Takže ideme kratšie, také bude čo zaujímavé, tak sme naspäť. Takže quick recap. Martin, nemotorný, jebol do spacáku, spacák sa zastavil tam, keby to nebol ten krik, tak už nemá spacák. To bol tvoj spacák? To bol môj spacák. Takže sebe by nemal spacák, pretože za týmto bušom už je to proste úplný downhill dole, neprístupný. A okrem toho ešte dojebal tímový okulér, lebo na nich vstúpil. Takže som vedavý, čo ešte mne zrobí ten čau. Teraz počkaj, ešte ak to nemotorne chytia, spadne to nižšie. Nie.
Pozor, pozor. Boss. Máme to. Je to tam. Prvý error zachytený. Bylo to jenom o Falls. Fauzy nemám ešte. Prvú časť dnešného hajku máme za sebou. Klesali sme nejakých 700 metrov. Nebolo to úplne príjemné. Ale teraz aj tak ide tá nepríjemnejšia časť a ideme stúpať nejakých 950 výškových. Na to, aby sme sa vlastne dostali na chatu, na ktorej sme už boli, ale robíme takú osmičku, takže ináč sa to úplne nedá. Teraz sme v takom krásnom údolí. Tu máme krásny mostík. A ideme stúpať hore tam do kopca. Stajal to nevyzerá tak hrozne, ale z profilu, keď sme to videli, to vyzerá jak riadny kopeček, takže ideme na to, ne? Aby povedz ty dačo. Ja som si teraz všimol, že aj tam naokladali tie sošky, kámo. Čo ideme to? Mohli by sme si aj my postaviť jednu väžu. Aj, poďme si postaviť jednu väžku. Však vieš. Takže nejakú časť výstupu máme za sebou. Nechcem hovoriť nahlas, že koľko to bolo, lebo sebi sa demotivuje. Ale čaká nás ešte veľa. Počasie sa trošku ochladilo. Sa nebude sa pršať. To už by som neprežil. Finančne by sme sa z toho nezotavili už nikdy. Čo tam vzadu? Áno. Some more iced tea? Yeah. Yes. Thank you. Thank you. It was really good, but the portion was so big, it was almost impossible to finish. Almost. You're done? Yeah. Okay. Thank you. Thank you, it was delicious. Som to tu chcel pobrať s dronom, lebo je krásne slniečko, ani nefúka vietor, ani nič, ale pri hajzloch som videl značku zákaz dron a pod ním bolo kladivo a rozbitý dron, tak neviem, či to malo znamenať, že keď mi ho uvidia, tam mi ho zoberú a rozjebu, alebo... Čo, by dostal takú na Alebo ako som to mal pochopiť, je to také milné. Je to také milné. Povedz tým, aký je plán dneska? Dneska plán, ideme... Teda nejdeme stavať stan a nejdeme vôbec kempovať. Lebo je kempovanie zakázané v Dolomitoch, takže my ideme iba na hike. My ideme iba tak sa prejsť a dospať sa kusy lahnúť. A zhodou náhod nájdeme také stany postavené. Áno. Hľadali sme miesto, všade tu je bažina a voda, čo je dosť nepríjemné pre stan. Tu práve nie. Preto tu máme stan. Preto tu máme stan. Shoutout Timo, on to našiel, toto miesto. Ale zistili sme, že chyba plachta od stanu. To nevadí, my sme veľmi kreatívni ľudia a jak sa vraví, každý problém má riešenie, takže sme zobrali dve prší plašte, ktoré sme spojili gombikmi po boku a zakryli sme tam. Nedáš mi hora. MacGyvery, fakt. Ale však ja sa chcem napiť čistej vody. Čaute. Taká bola v noci zima, že to bolo... Ja som sa budil na to, že mi je taká zima, že som myslel, že sa zabijem. Lesky sa na mňa tak lepil a ja som najprv nechápal, že čo chce, o čom ide. Potom mi došlo. Brutálna zima, fakt kemra a ešte v kuse som si myslel, že dačo na nás utočí a to Timo iba chrápal. Tak akože, Čo? Že kamo, ja som myslel, že tu pradeda, jaká mačka. Tu máme hlavného kopilota. Kontroluje oblasť, či je bezpečná. Tu je hlavný šéf kuchár. On má také trošku medzery. Ale je to náš kamoš. Ahoj! Ahoj! Round 1. Fight. Organizačný bod je Misurina, tam sa dobijeme, najeme, napijeme, nakúpime a ideme ďalej pokračovať v traili. Prvá noc bola na naše nezvyknuté tela brutálne náročná. Zima, vietor a do toho zvláštne zvuky. Za to miesto, na ktorom sme sa zobudili a ten ranný čaj za to určite stál. Čaká nás ale ďalší trail, takže sa balíme a dávame čím skôr na cestu.
Moment! Ešte som nepil. Máme pokračovanie seriálu Dolomity, toto je druhá séria a môžem vám prezradiť, že máme krátko na to schválené aj natáčanie tretej série, takže... Bravo! Ja bolí ma koleno, Sebastian, veď vieš. No prišli sme autom, teda tu na hore a náš trail mal oficiálne začať z tamtej horskej chaty úplne tam hore. Lenže sme zistili, že sa nedá ísť úplne hore autom. Ježiš, to je prázdne. To prázdne. A predĺžilo nám to cestu vlastne asi o hodinu 30 a 600 výškových metrov, takže ideme skúsiť, koľko bude stať lanovka, keď bude v pohode prejsť, tak pojeme hore lanovkou, ak nie, tak si skratíme dnešný trail, pretože by to bolo nekonečné, no. Teraz sa mi Timo snaží zaparkovať room niekde do Batohu. Sme v lanovke. Halu, že každá časť tých Dolomitov vyzerá inač trochu, že mám pocit, že v kuse sme tak inde. Akurát som mytli nejakých ľudí, ktorí lezú skalu, neviem, či to bude vidno, ale tu leze človek, skúsim to zoomnúť potom v postprodukcii. A hejtlo nás to, no, polezli by sme aj my. Jou! Obišli sme to celé, mytli sme chatu, ideme teraz po obvode hory, ktorá je trošku mimo trail, ale veríme, že tu bude nejaký dobrý spot na stan. A ideme sa ubytovať, spraviť si check-in a dať si kratom dopiť rum, tam je jaký spot, halo! Niekedy stačí veriť a ono sa všetko podriadi tomu, čo mu veríte, ty vole. A musíte fakt veriť. Spiritual, lyrical, individual. Spiritual, lyrical, individual. Spiritual, lyrical, individual. No nič, našli sme si kemp. Timo si dala svoju večeru zaslúženú. Noodles. Chlapci išli po vodu do nedalekej chatky a pomaly začne tretia séria. Viete o tom, že tu sa nemá stanovať? Vítajte pri afterke. Je streda ráno. Noc bola ťažká, pršalo nám do stanu. Onko to vyzerá takto. Ale nebola mi zima, no aspoň to je pozitívum. Takto to strašne zjape. Drž! Takže ideme zbaliť tie veci a ideme hed. What's up? Toto vás boli? Pán Hodňák? Nie? To mne... Skúsime osviečku vzadu? Mám to dneska... Toto cítime, hej? Aha. Vítajte. Stany zbalené, hovna ostali. Akože my? Where's the room? Milí priatelia, blížime sa ku koncu našej výpravy. Hory nám opäť pripomenuli, aký malý a bezmocný naozaj sme. Krásne prostredie sa dokáže zmeniť v priebehu sekundy na neľútostný boj o život. Aj napriek tomu odchádzame silnejší a pokornejší voči prírode, ktorá nás neprestáva prekvapovať. Ak sa ti video páčilo, tak nezabudni dať like, odber, poprípade nám napíš nejaký pekný komentár. Vidíme sa u ďalšieho videa.